Je to asi niečo také, čo nemožné. Napríklad, že lusnem prstami a začnú sa deť neobyčajné veci, ako napríklad z neba budú padať zvieratá. A niečo, čo je pre každého nemožné a zrazu sa to stane. Zázrak je vymyslieť novú farbu. Podľa mňa je zázrak, keby sa napríklad z dreva stal sviatok chleba. Lebo potom by nebol hlad a vyriešilo by sa všetko. A to by bolo jedlo. Takže podľa mňa to, čo potrebujeme, je možno, že sa zrazu zmieria krajiny, ktoré sú spolu vo vojne a potom by bol celý svet vo svetovom mieri, čo sa asi potrebuje na túto dobu. Ale táto doba potrebuje, aby nebol každý sebecký a nepozeral len na seba, ale myslel aj na iných. Podľa mňa viacej armeštov. Podľa mňa za zdraví sme najmä potrebovali menšiu infláciu, to je také, čo sa už nedá zmeniť. Aby sa to drebo premenilo na chleba, to je ďalší taký zázrak, čo by sa mohol stať. No, pretože to mal byť kráľ a on sa zase nenarodil tak ako kráľ, ako to všetci čakali, ale bolo to také neočakávané. A zázračné na tom bolo vlastne to, že sa nenarodil v nejakom paláci, ale v obyčajnej maštabe. Podľa mňa na tom je zázračné to, že urobil také kreatúry ako Jarnošt. To je hlavné. Ježiš hovorí, teda aj povedal pri poslednej večeri Pánovej, že vraj chleba je jeho telo. Z toho vyplýva, že chleba je posvätné jedlo. Že sa na nás nevykašľal a že sa vôbec narodil teda.